Veľké MPVčka boli kedysi výlučne doménou amerických automobiliek a tamojšieho trhu. Dovtedy, kým sa Francúzi nerozhodli postaviť si vlastné. Takže automobilka Renault v spolupráci s firmou Matra Automobil v roku 1984 predstavila svoju vlastnú verziu rodinného auta a keďže išlo o veľký model, dostal meno Espace, čo vo francúzštine znamená priestor. Bola to skutočne revolúcia na európskom trhu a Espace v tom období bez konkurencie ho ovládol. Prešli 10 ročia, Matra Automobil sa z výroby stiahla, Renault však vytrval a Espace sa už dočkal 5. generácie a v dobrej forme s fešáckým vzhľadom. Dnes je stále najväčším MPV z produkcie automobilky Renault, ale k dispozícii je v dvoch dĺžkových verziách. Tu je tá väčšia, 7-miestna s prívlastkom Grand. V modelovom roku 2011 dostal Espace niekoľko nových prvkov, najmä na prospech pohodlia a elegancie. Spomeňme originálnu úpravu a ochranu čalúnenia pomocou teflónových vlákien či doplnky pokryté lesklým čiernym lakom. Originálnym dizajnovým prvkom je veľký centrálny displej. V tejto verzii je do neho integrovaný aj displej navigácie Carminat TomTom. V priestranej kabíne je celkom pochopiteľne aj dostatok rozličných odkladacích priečinkov. Carminat TomTom má hlasové ovládanie telefónu cez Bluetooth, menič na 6 CD a diaľkové ovládanie. Veľkolepá presklená strecha má plochu takmer 2,5 metra štvorcového. Prehrávač DVD je príplatkovou záležitosťou, pasažieri vzadu sa z neho tešia. Nečudo, miesta majú ako v modernom kine. Kreslá sú rovnocenné v druhom aj treťom rade, ich variabilita je pozoruhodná. Vďaka 10 hliníkovým koľajničkám v podlahe sa dajú jednotlivé sedadlá konfigurovať podľa potrieb. Ich výmena či dodatočná inštalácia je veľmi jednoduchá. Sedadlá môžete poskladať podľa počtu prepravovaných osôb alebo nákladu, ktorý treba previesť. V prípade potreby má batožinový priestor objem až 3050 litrov. Grand Espace je o 20 cm dlhší než základný Monospace. Konštruktéri popracovali aj na motoroch aktuálneho modelového radu. Prispôsobili ich emisnej norme Euro 5, takže dvojlitrový turbodiesel so 6-stupňovou automatickou prevodovkou a 127 kW, ktorý sme mali pod kapotou, vyprodukuje iba 189 gramov CO2 na 100 km. Ak sa kedysi hovorilo o veľkoobjemových amerických automobiloch, že objem ničím nenahradíš, v tomto prípade sa dá tvrdenie modifikovať na veľkosť ničím nenahradíš. Priestor za volantom aj na ostatných kreslách skutočne zvádza k dlhej a pohodovej jazde. Vďaka rozmerom a sedeniu vo výške má vodič výborný rozhľad, čo je tiež plus k bezpečnej jazde. Dvojlitrový turbodiesel s výkonom 127 kW, teda 170 koní, dostal maximálny krútiaci moment 360 Nm a s dvojtonovým Espasom nemá problém. Na dlhé cesty mimo mesta je Grand Espace dobrou voľbou. V meste treba rátať s jeho rozmermi a voliť radšej lepšie prejazdné komunikácie. Pri pomalom posúvaní sa v obci je 6-stupňový automat niekedy trochu nerozhodný, ale aj tak sa s ním dá dosiahnuť priemerná mestská spotreba čosi nad 8 litrov.